keď neznáša svoju prácu, bol som tam a urobil som toto. Možno ťa to nejakým spôsobom inšpiruje. Takže keď som pracoval v tom sklade, kde som to nenávidel, tak si pamätám, že tam sme mali zákaz používať slúchadla v ušiach. Takže si predstav, že 12 hodín som tam, dajme tomu, na nočnej musel kráčať po celom sklade, lebo, a potichu, lebo som nemohol mať ani slúchatka, hej, kde by som si pustil, dajme tomu, nejakú hudbu alebo niečo také. Ale ja, veľký rebel, som vždycky nosil kapucňu a kúpil som si také malé slúchatka a jedno to slúchatko som si dal do ucha a 12 hodín som počúval či už audioknihy alebo podcasty, aby som aspoň trošku využil ten čas v práci. Lebo som vedel, že tam nechcem zostať navždy. Ja som vedel, že nie, že tam nechcem zostať navždy, ale že chcem čo najskôr vypadnúť z tej práce. Akurát som si vravel, že OK, a kde pôjdem? Pôjdem do ďalšej podobnej práci, kde budem podobné hodiny a budem robiť podobne nezmyselnú vec? No, vtedy, jak som už vravel v minulom videu, išiel som na vecko a pozeral som si pracovné ponuky, že čo by ma mohlo baviť. Takže hneď ako prvé v podstate, čo som robil, je, že nesťažoval som sa na tú prácu, ako sa sťažuje väčšina ľudí celý život. Určite to okolo seba vidíš, ale ja som v momente, že OK, toto není pre mňa. Čo môže byť pre mňa? To bola prvá vec. Druhá vec. Ja som si povedal, a viackrát som počul dokonca od ľudí, ktorí boli v zahraničí, som sa ich opýtal, prečo si v zahraničí? No veď, lebo chcem zarobiť viacej peňazí a ja si hovorím, OK, a to tam máš v pláne byť celý život? A oni, že nie, že ja potom prídem naspäť, ale tu proste, vieš, na Slovensku sa zarába toľko, v zahraničí sa zarába toľko a ja mu hovorím, dobre, prídeš zo zahraničia a začne zarábať toľko na Slovensku. Takže vlastne ty si to iba ako keby oddialuje stále. Preto v mojej hlave nechcel som ísť do práce, kde budem viacej platený. Chcel som ísť do práce, kde budem mať možno viacej času na to, že by som budoval nejaké skúsenosti, vďaka ktorým budem v budúcnosti viacej platený. Chápeš? Že ja už teraz som podľa mňa predbehol platovo niekoho, kto išiel niekde do zahraničia pracovať, lebo nebude robiť za minimálnu mzdu na východnom Slovensku. Dajme tomu napríklad. Takže hneď jak prvé. Čo by som na tvojom mieste spravil, keď si tam, vstávaš do práce, nebaví ťa to, v prvom rade pozrel by som si ponuky práce, hej, že ktorá by ťa mohlo baviť. V druhom rade nepozeraj na plat, pozeraj skôr na rast v tej práci. Že či dokážeš tam rásť. Ja keď som pracoval v sklade, kde som mal rásť? Že som nerobil inventúru, ale že som pikoval že som tam so skénerom bral tie balíky a to bol môj maximálny posun v tom sklade. Takže buď realistický v tom, že keď chceš, dajme tomu, zarábať viacej peňazí, keď chceš, aby ťa niečo bavilo, tak pravdepodobne aj chceš, že by si sa netočil stále dookola. No a to zabezpečíš tak, že sa zamestnáš niekde, kde sa dá nejakým spôsobom posúvať. Takže jak vravím, prvá vec, pozri si ponuky prác, druhá vec, nesústreď sa na peniaze a na skúsenosti, tretia vec, keď sa chceš sústrediť na skúsenosti, silno ti odporúčam jeden z najlepších tipov, ktorý som dostal od tohto tu typka vlastne, Patrick Bet-David, jeho slabo vidieť. On vždycky vravel, každému mladému človeku odporúčam zamestnať sa v tom, čo ťa baví, čo možno aj niekedy chceš robiť sám na seba, ale zamestnaj sa do menšieho tímu. Prečo do menšieho tímu? Lebo ty uvidíš do všetkého, ako to prebieha. Keď ideš do nejakej obrovskej firmy, prídeš tam, oni ti povedia, toto rob. A ty povieš, že prečo? A oni ti povedia, neviem, my to tak robíme roky, budeš to aj ty robiť. Takže ty tam prídeš, oni ti povedia, toto urob, ty toto spravíš a neučíš sa proste nič. Nič nové sa nenaučíš. Keď prídeš niekde, kde sa to ešte len rozbieha, tak oni ti povedia, toto môžeš robiť, lebo toto nám vychádza. Keby si prišiel na niečo lepšie, bolo by to super. A hneď ty nejakým spôsobom sa vieš v tej práci posúvať. Ďalej, ty vyvinieš akože nejaký svoj skill, no tak prídeš a povieš, odovzdal som tejto firme takýto skill a viem si predstaviť, že už by som mal akože vyšší plat za to, lebo prinášam väčšiu hodnotu, môžeš to odraziť na nejakých číslach, ale chápeme sa, že už zrazu nestojíš na jednom mieste a netočí sa stále v tom istom kruhu. Takže toto je taká moja prvá rada pre niekoho, kto si hovorí, že nebaví ho práca. Že ja si myslím a silno verím tomu, že tým,
že sa zamestnáš v nejakej inej práci, možno iba kvôli tomu, že tam dostávaš o 100 eur viacej mesačne, takže to tvoj problém nevyrieši. A nebude ťa to baviť ani tam. Takže toľko k tomu, to je docela rýchlovka. Vidíme sa pri ďalšom videu.